Všimli ste si, že má vaše dieťa otvorené ústa počas dňa? Dýcha vaše dieťa cez deň viac ústami ako nosom? Chrápe vaše dieťa v noci? Mláska dieťa pri jedle? Je prítomný nepríjemný zápach z úst dieťaťa? Je vaše dieťa často unavené a bolí ho hlava? Toto všetko sú základné znaky nesprávneho dýchania cez ústa. Vedeli ste, že problém, ktorý predstavuje ústne dýchanie, vieme vyriešiť už v skorom veku dieťaťa správnou terapiou s dýchovými cvičeniami? Že vieme predchádzať vzniku čelusno-ortodontických odchýlok a potrebe čelusno-ortodontickej liečby, teda liečby s trojčekom vo vyššom veku dieťaťa? Príčiny ústneho dýchania sú rôzne. Je potrebné po nich pátrať ešte pred začatím terapie. Často to môže byť ťažký pôrod, nadmerné odsávanie vysávačovými odsávačkami, absencia dojčenia, stres, zlozvyk po rodičoch. Medzi príčiny patria aj časté alergie, nadmerné zdúrenie sliznice v horných dýchacích cestách, deformity nosovej prepážky. Táto skupina príčin musí byť diagnostikovaná špecialistom, otorinolaryngológom. Preto prvým krokom v liečbe je potrebné ORL vyšetrenie dieťaťa. Určite si kladiete otázku, prečo je dôležité riešiť nesprávne dýchanie ústami už v detskom veku a aké môže mať dôsledky. Ústne dýchanie vedie k zmene vo výzori dieťaťa, najviac sa zmeny prejavia v tvárovej oblasti. Úzka tvár, kruhy pod očami, ochabnutá dolná pera, úzka horná pera, pootvorené ústa, unavený výzor. Zmeny sú pozorovateľné na postoji dieťaťa. Padnuté plecia, predklonená hlava dopredu, zhrbený postoj, následne krivá chrbtica až hypermobilná panva a problémy s chôdzou. Okrem zmien vo výzore, ústne dýchanie vedie k nesprávnemu vývoju hornej a dolnej čelusti. Pri pootvorených ústach jazyk klesá na spodinu ústnej dutiny a netlačí správnym tlakom na podnebie. Podnebie sa nedostatočne vyvíja do šírky, vzniká podnebie tvaru písmena V. Následne môže dôjsť k vzniku čelusno-ortodontických odchýlok, ako sú predkus, skrížený zhryz a vzniká nedostatok miesta pre uloženie zubov, tzv. Stesnenie. Deti, ktoré dýchajú nesprávne ústami, často mlaskajú pri jedle. Tvorí sa im veľké množstvo slín a hlasito dýchajú, chrápu. Pri dýchaní ústami sa do tela dostáva menší objem vzduchu ako pri dýchaní nosom. Čo vedie k tomu, že do mozgu sa dostáva menej kyslíka a to sa môže prejavovať ťažkou koncentráciou sa dieťaťa v škole, nižším športovým výkonom u detí, bolesťou hlavy či únavou. V neposlednom rade, ak dieťa dýchá ústami, dochádza k vysušovaniu slizníc a k zvýšenej kazivosti chrupu. V ďalšom videu si povieme, ako správne postupovať pri liečbe ústneho dýchania a predstavíme vám aj našu aplikáciu, podľa ktorej je možné s dieťatkom cvičiť a v krátkom čase dosiahnuť veľké pokroky. Aby vám pokračovanie tohto videa neuniklo, dajte nám odber. A ak sa vám toto video páčilo, veľmi nás poteší váš like alebo otázka v komentároch.